Holíča opäť zavítal známy medzinárodný filmový festival o trvalo udržateľnom rozvoji Ecotop Film Envirofilm, ktorý sa počas jarných mesiacov koná na celom Slovensku. V priestoroch Kultúrno-osvetového centra začal festival programom pre žiakov základných a študentov stredných škôl. V mene mesta prišla účastníkov pozdraviť aj zástupkyňa primátora Lenka Látalová, ktorá zaželala všetkým príjemný a náučný filmový zážitok. Hlavnou myšlienkou podujatia bolo interaktívnou formou inšpirovať a nabádať deti k zodpovednejšiemu správaniu a krajšiemu vzťahu k životnému prostrediu. Stretávame sa vo viac ako 50 miestach na Slovensku a preto sme prišli aj teraz k vám do Holíča. Vynikajúce je, že môžeme vzdelávať deti od 6 do 20 rokov. Vždy v takých troch blokoch vzdelávame deti, najprv prvý stupeň, druhý stupeň, stredoškoláci, a v takých dvoch častiach sa môžu vzdelávať v ochrane prírody. Ale snažíme sa to hlavne robiť takým inšpiratívnym spôsobom, aby sme deti motivovali, aby to bolo veľmi príjemné pre nich a aby sa naozaj snažili tú našu prírodu chrániť. Témou tohtoročného festivalu bol konzum a jeho miesto v spoločnosti a v oblasti životného prostredia. Pre prvý stupeň, druhý stupeň a stredné školy boli pripravené jednotlivé hodinové bloky. Prvú pol hodinu tvorila prezentácia krátkych filmových dokumentov prispôsobených detskému divákovi. Druhá časť patrila pozvanému hosťovi, ktorý porozprával o danej problematike a reálnych príkladoch ochrany prírody. Po prednáške nasledovala diskusia s otázkami od detí či pedagógov. Pre nás je najkrajšou spätnou väzbou, že vidíme výrazný záujem detí aj učiteľov. Deti sa naozaj snažia reagovať na otázky, pýtajú sa. Aj teraz jeden chlapček odchádzal a hovoril mi, že on má krabičku na desiatu, že nepoužíva každý deň nové vrecuška na desiatu. A to sú také, síce možno sa môže zdať, že drobné veci, ale práve tým tvoríme tú svoju budúcnosť, že chránime našu prírodu. V poobedňajších hodinách pokračoval festival programom pre širokú verejnosť. Diváci sa mohli dozvedieť zaujímavosti zo sveta veveričiek, spoznať jedinečné ovocie v Bielých Karpatoch, vychutnať si zimu v americkom národnom parku Yellowstone, či nazrieť do výroby populárneho druhu ovčej vlny. Aj prostredníctvom tohto festivalu sa organizátori už niekoľko rokov snažia dostať do povedomia čoraz závažnejšie problémy prírody a užitočné prostriedky, ako životné prostredie okolo seba lepšie chrániť. Tým pádom, že prechádzame viac ako 50 miest na Slovensku, tak sa takto prevzdeláva až 60 000 detí, čo je v podstate najväčšia environmentálna platforma, nie len u nás na Slovensku, ale môžeme to tak nazvať, že aj vo svete.